Ahojte všetci, moje meno je Daniela a vítam vás pri mojom prvom oficiálnom listovaní v mojich omaľovánkach, ktoré vlastním zatiaľ. V každom diele budem vám ukazovať jednu zo svojich obľúbených malovaniek, alebo coloring book, ako niektoré vravia. A dnes by som si začala úplne prvou, ktorá ma akože doviedla k tomu maľovaniu. A to je Disney Coloriage Mysteries Season od Hachette Heroes. No a je to prakticky maľovanie podľa čísel, ktoré ma strašne zaujalo tým, ako je spravené, aké obrázky sú tam a takto. No. Takže na úvod tu máme, už vyzerá dosť opotrebovanie tá kniha, však už som, no akože nie som ešte v polke, ale dosť jej dávam zaberať. Toto sú knihy, ktoré boli do tejto season, ktorú som kupovala niekedy vo februári. Asi tak, ale už bola akože už vtedy taká staršia. Toto sú knihy, ktoré boli dovtedy vydané. Ako vidíte, je ich strašne veľa. A to ešte pribúdajú ďalšie a ďalšie. Jedna kniha vychádza na nejakých... No, keď to u nás pozerám na jedinom slovenskom e-shope najlacnejšieknihy.sk, tak jedna kniha vychádza okolo od tých 15 do 20 až 25 eur, hej, podľa toho, že či to je novinka alebo niečo staršie. Alebo už také, že čo je menej dostupné. No a... Dobre, tak teda toto sú tie knihy, ktoré sú... Každé obsahujú iné obrázky, sú niekedy niektoré knihy, kde sa obrázky opakujú. Tak ako keď je vydané, jak toto, že to sú sezónne omaľovánky a potom sú tieto lesné, tak oni sú tam niektoré podobné, lebo asi nemajú moc toho na výber zatiaľ. No, takže toto je prvá strana, Disney Coloriage Mysteries Season, ilustroval William Bell od Hachette Heroes. Odporúčam si pozrieť ich stránku, tam majú absolútne všetko, čo oni urobili a sú to skvelé práce, nielen Disneyovky majú a nemajú len maľovanie podľa čísel. No, tu ako vidíte už, tu sú nejaké tie inštrukcie a ja som si začala maľovať. Dobre, malička tiež chce niečo povedať. Ja som si to začala túto prvú stranu úplne skúšobné, že či ma to bude baviť, či ma to nebude baviť. Ako vidíte, farbičky už sú vyblednuté, boli použité obyčajné nejaké len také detské pastelky školné. A samozrejme, že som dávala aj permanentnú fixu, lebo iné som ešte nemala, tak som si tam dala permanentku a toto, nevidíte, toto bol teda ten výsledok, hej, tej permanentnej. No ale tak, jak som to skúšala jednu, druhú, tak už ma to postupne začalo baviť. Tu už som si dokúpila nejaké tie fixy, skúšala som si to pozadie fixami robiť. Snehulienka, ako je vidieť, tam keď si to vymalujete, je vidieť, že tam sú tie čísla, hej, ale tak mne to ani tak nevadí. Akože už som sa tu pri týchto snažila o to nejaké tieňovanie a takto. Teraz keď si pozriem postupom času, ako toto mohlo byť také krásne. Len tak som sa učila, no. No, toto napríklad už sa mi celkom podarilo, kombinácia fixiek a ceruziek, teda pasteliek. No, tu už som mala takéto prvé tieňovanie.
Celkom sa to aj páčilo ľuďom, keď som to pridávala na ten TikTok. Toto takisto. Prejdeme si tieto strany a potom vám ukážem vzadu, ako majú vyzerať tie pôvodné. Alebo takto však môžeme si rovno dať tie zozadu. Ja to tu mám založené, kde som práve. No, zadná strana. Tu na nič, tu si môžete len značiť, ktoré už máte hotové. No. A máme tu takto. Takto majú vyzerať tieto obrázky, čo tam sú. Je tu 100 týchto maľovaní podľa čísel. Čiže ako potrvá vám to dosť vyfarbiť jednu knihu, hej, takže sa nebojte, že sa budete nudiť a za tie peniaze to stojí. Že je to ešte priateľná tá cena. Takéto rôzne Disney rozprávky. Sú knihy, kde sú aj Pixar. Tie rozprávky. Zdá sa mi, že teraz vydávali aj Star Wars. Kto je fanúšikom toho. No, poď. No, pozri. Akože začala som túto knihu niekedy v marci, sa mi zdá. A ako za ten čas celkom, no. Som spravila dosť tých obrázkov. Jeden obrázok mi trvá tak minimálne 2 dní, kým to vymaľujem, ale tak ja mám maličku, tak niekedy, keď sa jej nechce tu nabiť so mnou, tak to trvá aj 3-4 dní. Krásne obrázky. Tu sú proste sezónne. Už sa blížim k týmto. Ja som momentálne dokončila tento obrázok. Tento tu nás môžete porovnať. Ja som ho spravila už takto. No. Teraz ďalšiu stranu, čo budem robiť, tak tohoto. No a tie predchádzajúce obrázky takto. Musím trošku pozerať, nie som zvyknutá pozerať ešte aj hore do kamery, že či vám to dobre natáčam. To sú tie obrázky, čo už mám spravené, čo som vám ukazovala. Dobre. No, klasická, čistá, nevymaľovaná. Vyzerá takto. Tu na dole máte čísla aj s farbami. A tie potom priradzujete. Takže takto vyzerajú čisté stránky. Dobrá, táto tu som vám ukazovala, že to bol môj posledný tento Herkules. Predtým som si spravila túto. Toto niečo, to mám záložku, lebo to, ako vidíte, sa to strašne otlačajú tie strany od seba pri maľovaní. Akože papier je dobrý celkom, aj dosť toho vydrží, hej. Je hladučký, pastelky sa po ňom klžú. Toto bol pokus o polárnu žiaru. Tak ešte snad niekedy si ju urobím už lepšie. Tu už som si začala zakladať tie strany. Dobre. Takže takto, no. To by bola tá moja prvá
najobľúbenejšia kniha sezóna. Mne sa strašne páči, že sa tam striedajú tie ročné obdobia. Že to nie je stále len leto a tak. Dobre, tak ďakujem vám veľmi pekne za pozretie môjho prvého videa a čoskoro vydám ďalšie. Tak, ak sa vám to páči, dajte mi prosím vás like, odber. Budem veľmi rada a budem vedieť, že to niekto pozerá, že sa to niekomu páči. Tak ďakujem, čaute.